Pred zimou je dôležité si zabezpečiť dostatok objemového krmiva pre kone. Neodporúčam si voziť seno na poslednú chvíľu, už keď ho bude treba. Pokiaľ máme miesto, máme to kde odložiť a zakryť, treba si navoziť balíky sena dopredu. Aj na celú zimu môžeme si prípadne vypočítať, koľko asi balíkov budeme na celú zimu potrebovať a podľa toho sa zariadiť. Je lepšie si krmivo zabezpečiť aspoň o týždeň dopredu. Keď viem, že už o týždeň sa mi minie, idem na predajňu, kúpim, pretože môže sa stať, že zrovna krmivo nemáme skladom alebo je zrovna vypredané a potom nemáte koníkovi čo dať. Dá sa aj krmivo v type granul naskladniť dopredu. Vie sa to odložiť do nejakých plastových sudov, hlavne tak, aby sme zabránili vniknutiu škodcom, ako sú myši, a tým predídeme ich poškodeniu.